plávaní tejto disciplíny ešte pred štafetami budeme vyhlasovať výsledky disciplína, ktoré sa plávali dnešnom poludne v kategórii Open pred bonusy. Ktoré sa umiestnili na pokrytí. 200 polohovku Silvia na dráhe číslo 4. 50 metrov voľných spôsob, 100 metrov prsia, 200 metrov voľných spôsob, 50 delfín, aby sa začali zhromažďovať do železných šatní. Riadny kop. A sú to menovite Pokorný, Vitkovský, Madej, Červíková, Latka, Hausnerová, Vicel, Gulias, Klinek, Koplíková, Brázová, Stepien, Rušini, Souku, Bakan, Mančová, Bakanová, Latka, Pavlín, Žín, Taj, Kireš, Hausnerová, Hubelová, Pokorný, Sirku, Kodrí, Jonášová, Zesner, Kodajová. Väčšina tých pretekárov a pretekárov poprosím, aby sa začali zhromažďovať pri vchode do ženských šatní. Po skončení tejto disciplíny budeme vyhlasovať výsledky ešte pred štafetami. Na delfína ju dostáva, či na znaka vlastne. Znak vyrovná, no. Prsia budú pre Silviu s Kuškou odvahy. Tá si to úplne potom na štargetu? No. Je vo forme. Ťažko jej tie prsia idú. Úplne je tvrdá, mám pocit. Sa lepí k dráhe. A ideme kráľa. Juj, tvrdá je, nevládze. Úplne. Jaj, ťažko je to ide. Silvia! Hop, hop, hop. No ako si sa... 3 metre znáka pred ním a Tak ktorá? je prvá. Pozrieme čas. 3, 26, 0, 81. 3, 26, 81. Nepamätám, aký má čas.